Asi pred mesiacom ste sa pochválili v našej relácii Monitor, že vám prešiel projekt na rekonštrukciu zdravotného strediska. Tak a ja dnes budem chcieť od vás, aby ste sa chválili ďalej a vo väčšom. A teda to je naša téma, zdravotné stredisko. Takže prečo sa ide vôbec rekonštruovať zdravotné stredisko, keďže sa rekonštruovalo relatívne nedávno, pred pár rokmi? Zdravotné stredisko, tak ako ho vidíte, v podstate za nami, síce zvonku vyzerá veľmi pekne, je tam nová fasáda, ale všetci tí, ktorí chodia dovnútra, tak vedia, že ten interiér toho zdravotného strediska určite nezodpovedá dnešným štandardom, či už čo sa týka malieb, chodieb, podlách, dverí, čohokoľvek. Takže videli sme ako mesto možnosť získať finančné prostriedky, keďže ministerstvo zdravotníctva zverejnilo výzvu na rekonštrukciu takýchto objektov a vzhľadom na to, že ten stav toho zdravotného strediska je taký, aký je, tak sme sa rozhodli sa o tieto finančné prostriedky uchádzať. Dobre, tak zostaňme ešte teda pri tých finančných prostriedkoch. Odkiaľ, teda z nejakého fondu samozrejme sme pochopili, a koľko a na čo idete žiadať? Idete to úplne prestavovať? Bude to inak vyzerať? Alebo je to opätovne len v úvodzovkách nejaká rekonštrukcia, tentokrát vnútorná? Finančné prostriedky, ktoré sme získali, sú z integrovaného regionálneho operačného programu. Použijeme ich teda primárne nielen na rekonštrukciu interiéru, ale zároveň nadstavíme časť budovy a zvýšime kapacitu celého zdravotného strediska. To znamená, po rekonštrukcii bude v zdravotnom stredisku 15 ambulancií. Ako celkovo, či naviac? Nie, nie. Celkovo bude 15 ambulancií, áno. Aha. Dobre, a aká je tá teda suma? Koľko dostanete a koľko teda musí dať, predpokladám, nejakú spoluúčasť? Celkovo projekt je napočítaný na zhruba 840 000 eur, s tým, že 42 000 eur je spolufinancovanie mesta, zvyšných zhruba 780 000 eur je nenávratný finančný príspevok, ktorý teda dostávame z ministerstva zdravotníctva. Dobre, tak teraz sa pozrieme už bližšie na to, čo tam konkrétne idete. No tak povedali ste, že tam bude rozšírenie kapacity ambulancií, teda priestoru. Ale čo a kde? Ako si to máme predstaviť? Koľko poschodová to bude budova? Bude tam výťah? Bude tam nejaké iné obslužné? Počet takto. Z tej celkovej sumy najviac ide naozaj na stavebné úpravy. Tam by malo ísť okolo zhruba 700 000 eur na stavebné úpravy. Takisto nakúpime výpočtovú techniku a rezervačný systém pre lekárov, nakúpime aj zdravotnú techniku a tiež bude dovybavený interiér celého zdravotného strediska. Čo sa týka konkrétne tých stavebných prác, tak to, čo vidíte za mnou, dnes môžeme hovoriť o tom, že máme vlastne tú vyššiu časť a tú nižšiu časť, teda v podstate tá budova je tak nejak nerovnomerne rozdelená. To vlastne boli dvoj, tá nižšia časť je len nejaký prístavok to, áno, k tomu pôvodne historicky. Áno, to bol ten prístavok, presne tak. Myslím, že kedysi to boli nejaké garáže. To, čo máme v pláne, je nad tú nižšiu časť nadstavať, tak, aby sa to výškovo dorovnalo a tým pádom nad tou dnes nižšou časťou vzniknú nové ambulancie. Ako ste spomínal, veľmi dôležitá je aj tá skutočnosť, že nové zdravotné stredisko bude dostupné pre imobilných, čiže bude tam nový výťah, ktorý teda dokáže obslúžiť kompletné zdravotné stredisko a všetky podlažia. Čiže ten výťah niekde bude v strede medzi tými budovami? Presne tak. Ten výťah je v podstate na rozhraní tam, kde dnes končí stará budova, respektíve tá nízka budova, a začína tá vysoká budova, tak tam presne v strede bude nová výťahová šachta a nový výťah. Tak predpokladám, že najväčšiu položku tvorí práve tie stavebné práce tvoria. A čo je taká druhá najväčšia finančná položka, ktorú idete vynaložiť? Na čo? Okrem stavebných prác, rádovo okolo 50 000 eur je určených na informačnú techniku a rezervačný systém. Práve pri tomto rezervačnom systéme by som sa chcel pristaviť.
Asi viacerí obyvatelia Žarnovice majú skúsenosti, že to objednávanie u tých lekárov, či už funguje s veľkými medzerami alebo nefunguje vôbec, tak dôležitou súčasťou nového zdravotného strediska v Žarnovici bude rezervačný systém pre všetkých lekárov, ktorí teda dúfam, že ho budú aktívne využívať, s tým, že tento systém umožní či už rezerváciu z domu alebo rezerváciu cez SMS, tak aby naozaj ľudia nemuseli v čakárni tráviť dlhé hodiny, ale vedeli, že k lekárovi majú prísť či už na 11, na 12 alebo, alebo kedykoľvek. Čiže všetci tí, ktorí budú v tejto budove, tak budú zapojení do tohto projektu, to nazvime? Áno, očakávame, že všetci lekári sa naozaj zapoja do rezervačného systému. Ono, tá stavba tým rezervačným systémom bude vybavená. Každý lekár bude mať k dispozícii či už software, alebo, alebo teda aj tú počítačovú techniku k tomu. Takže bude už len na vôli jednotlivých lekárov ten rezervačný systém využívať a používať pre dobro pacienta. A bude to pre nich zadarmo, keďže to bude váš systém? Samozrejme, že to bude zadarmo, keďže je to hradené z fondov, tak pre lekárov nebudú žiadne prídavné náklady. Poplatky, že... Prečo ste sa rozhodli v podstate o takéto niečo, myslím o rozšírenie, o rekonštrukciu a takúto zásadnú? Bolo to z dôvodu, že je záujem lekárov, iných lekárov, okrem tých, ktorí sú tu, sa sem dostať a nie sú tu kapacitné priestory, alebo kvôli čomu? No, ono, keď ministerstvo zdravotníctva tú výzvu vyhlasovalo, tak stanovilo tam určité požiadavky a nejaké parametre, ktoré ten návrh musel spĺňať. Čiže okrem existencie a rekonštrukcie existujúcich priestorov, bolo potrebné tie priestory aj rozšíriť. Čo sa týka záujmu lekárov, tam skôr by som povedal, že to bol jeden z problémov, s ktorým sme sa potýkali pri príprave projektu, že dokonca by som možno hovoril až o nezáujme lekárov. Tam naozaj boli ťažkosti, ale nakoniec sa to podarilo všetko vyriešiť. My sa však na to pozeráme tak, že na jednej strane môže byť určitá skepsa, či už lekárov, alebo možno aj ľudí v meste, že prečo a na čo. Ale na druhej strane, ak naozaj tú zdravotnú starostlivosť chceme a potrebujeme zabezpečiť pre mesto a jeho obyvateľov, tak určite sa nám bude lepšie zabezpečovať zdravotná starostlivosť v modernom stredisku, ktoré je vybavené, zrekonštruované a veríme, že teda keď bude projekt zrealizovaný, tak aj ten záujem lekárov bude taký, aký potrebujeme a to znamená, že tú kapacitu naplníme. Čiže ešte nemáte nič a nikoho zazmluvneného do tých nových priestorov? Koľko vlastne bude tých nových ambulancií, prázdnych miestností? Celkovo bude 15 ambulancií. Priznám sa, presný počet ambulancií, ktoré sú tam dnes, z hlavy neviem. Typujem, že to navýšenie budú nejaké 2-3 ambulancie navýše. Dobre, a do týchto 2-3 teda zatiaľ nemáte nikoho, hej? Už máme minimálne jedného lekára, ktorý do novej ambulancie pôjde. Čo sa týka tých ostatných, to všetko bude na rokovaniach či už s tými lekármi, ktorí sú dnes v zdravotnom stredisku, alebo naozaj s tými, ktorí prejavili a prejavia záujem ísť do zrekonštruovaného nového strediska. No a môžete povedať, ak nie meno, tak aspoň oblasť, teda medicínsku oblasť, kto sem príde do Žarnovice, myslím? Ako konkrétny prísľub k nejakého nového lekára, ktorý by nejakú novú medicínsku oblasť zabezpečoval, aktuálne nemáme. Ide skôr o to, že pravdepodobne sa sem dostane lekár alebo dostanú lekári, ktorí zabezpečujú to isté, čo už dnes v zdravotnom stredisku máme. Aha. Keďže tu vznikne niekoľko nových priestorov, niekoľko nových miestností, okrem klasických ambulancií, počítate s tým aj s nejakým obslužným vybavením a teraz naráža možno na nejaké laboratórium, že by tu mohlo vzniknúť možno rentgen alebo niečo obdobné. Je a sú naprojektované takéto priestory? Čo sa týka novovzniknutých priestorov,
taká novinka, ktorá je plánovaná, je, že by sa v rámci zdravotného strediska mali poskytovať aj sociálne služby. Ak sa pýtate na rentgen alebo laboratórium, toto plánované nie je. Ale myslím, že aj to miesto alebo miestnosť pre sociálneho pracovníka, teda pre osobu, ktorá poskytuje sociálne služby v teréne, bude krokom vpred. Čo to je, alebo kto to je, alebo je to tu v Žarnovici a on sa presťahuje len sem, alebo to bude niečo nové? Bude to nové pracovné miesto človeka, ktorý, ako som povedal, bude poskytovať sociálne služby v teréne, čiže bude priamo tu. Už aký formát bude tých služieb, ktoré bude ten človek poskytovať, to ešte naozaj je zase dlhá budúcnosť, ale toto priestorové vybavenie a priestor pre sociálneho pracovníka tu v zdravotnom stredisku je naprojektovaný a bude realizovaný. Dobre, tak poďme teraz k tej technickej a pracovnej činnosti, teda kedy sa začne rekonštruovať toto zdravotné stredisko? Ako ste spomínal na začiatku, zmluva bola podpísaná v auguste, teda zhruba pred mesiacom. My sme už mali v lete rozbehnuté verejné obstarávanie na dodávateľa stavby. Bohužiaľ, toto verejné obstarávanie musíme zopakovať, nakoľko pravdepodobne sme kritériá na výber stanovili príliš prísne. To znamená, že tí uchádzači, ktorí sa nám prihlásili, bohužiaľ naše podmienky nesplnili. Takže teraz pripravujeme nové verejné obstarávanie. Očakávam, že ak ho v priebehu septembra vyhlásime, mohlo by byť ukončené do konca tohoto roka. Takže reálne začiatok stavebných prác si myslím, že bude začiatkom budúceho roka. Už či to bude január alebo február budúceho roka, to je pravdepodobne závislé od klimatických podmienok a od toho, že ako tie práce teda budú môcť nabehnúť. Dobre, a teda je stanovený nejaký aj koniec, alebo teda časovo, že sa to má stihnúť do pol roka, alebo teda viete, že ak sa to začne v tom februári, marci, takže sa to stihne do konca budúceho roka? Celkový čas na realizáciu projektu, to znamená na to, aby sme ten projekt začali a aby sme ho ukončili, na ministerstvo zdravotníctva schválilo 21 mesiacov. Takže máme v podstate takmer 2 roky na to, aby sme ten projekt celý ukončili. A to je taký veľký, rozsiahly ten projekt, že až 2 roky na to treba, lebo tak rozprávame sa o nejakej nadstavbe. Áno, je tam nejaký výťah a tak, ale... No, čo ja považujem za riziko je, že celá tá rekonštrukcia bude prebiehať počas plnej funkčnosti zdravotného strediska. Takže toto môže byť jedným z argumentov, prečo aktuálne počítame s tou realizáciou, že bude trošku dlhšia. Nechceli sme sa dostať, už pri plánovaní sme plánovali radšej s dlhším časom, nechceli sme sa dostať do situácie, že naplánujeme to veľmi rýchlo a potom budeme musieť ministerstvo žiadať o predĺženie termínov. Čiže radšej sme to naplánovali ako dlhšie a budeme veľmi radi, ak výsledok verejného obstarávania bude taký, že sa prihlási dodávateľ, ktorý povie, že to vie zrealizovať za 15, za 12, za 6 mesiacov. Dobre, tak myslím, že Žarnovičania a samozrejme aj z okolitých obcí sa už teraz tešíme na to, že bude nové zdravotné stredisko, alebo teda respektíve zrekonštruované. A ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. Nech sa páči.